Napríklad mi volal nejaký mne neznámy človek cez operačné stredisko, že pán Spišiak, pošlite, tu som, pošlite sem nejakých svojich ľudí, lebo ak neprídu do 20 minút, tak ma zabijú. Tak som tam poslal ľudí, sme ho tam našli aj s faktúrom, so všetkým. A nakoniec z toho vyšlo obrovský DPAčkarský biznis.